Ahojte, deti. Dneska, alebo nie dneska, ale bude festival. A ja vám novú pesničku zaspievať, čo bude offline na YouTube. Už zajtra bude offline na YouTube. Na YouTube to bude, áno. Zajtra to bude na YouTube. 10. od 10. od 15. od 20. a od 25. o 10:00, o 15:00, o 20:00, o 25:00. No, páčila sa vám tá pesnička? Áno, zajtra na YouTube. Ahojte! Na YouTube zajtra. Premiéra zajtra o 10. a o 15. Kto to nestihne, môže si to pozrieť premiéru o 15. Ahoj! Au.